Ahojte, vítam vás pri novom videu. Vy ste si minulý týždeň odhlasovali, že chcete vidieť video, čo som dostala pod vianočný stromček. Nebudem tu ukazovať všetko, takéto praktické veci ako ponožky a kadejaké iné praktické veci, ktoré sa dostáva každý, nebudem ukazovať, to asi chápete, ale napríklad tie ponožky som si aj vypýtala, pretože kedy si človek obnoví zásobu ponožiek, keď nie na Vianoce. Ale mám tu z každého rožka troška, čiže ukážeme si takéto veci, ktoré si myslím, že by vás mohli zaujať, takže poďme na to. Začnem s kozmetickými vecami ako inak a dostala som od priateľa parfém Giorgio Armani My Way. A toto je verzia Intense. Ja som mala vzorku aj z tej klasickej, aj z tej Intense a stále som mala na wishliste už vyše roka. A toho roku priateľ nejak nevedel, čo mám kúpiť, tak som poslala zoznam, čo mi môže kúpiť, čo mám na wishliste už proste dlho. Toto je konkrétne verzia 30, a pretože tieto parfémy sú skvelé v tom, že ich viete naplniť. Čiže keď dôjde, viem si kúpiť náplň, iba si ho doplniť a 30 mi prišla taká cute malička a toto vonia úžasne, taká kvetinová, veľmi svieža vôňa. Toto je skvelé na jar, čiže už sa teším, až príde jar a toto budem cítiť na seba. Ďalší parfém, ktorý som dostala od priateľovej mami, je Kim Kardashian Gold. Ja viem, že Kardashianky majú také svoje nejaké kozmetické rady, viem, že majú kozmetiku, ale o tomto parfume som nevedela, že existuje. Keďže Kardashianky sú veľmi extravagantné, tak mi bolo jasné, že toto nebude nejaká ľahká vôňa, že to bude niečo extra a ozaj je to vôňa, ktorá je extra, je takéto sladké, je dosť také ťažké, je to naozaj vôňa, ktorú snedáte ráno do práce, je to niečo skoro naozaj na večer. Veľmi pripomína, keď ste niekedy mali Gucci Rush klasický, nemyslím to vôňou, ale to, ako je, aké je to extravagantné a aké je to silné, naozaj tu stačí jednu pumpičku a voniate. Určite to nerobte tak, že sa navoniavkujete celé, lebo odpadne vám nos. Toto je veľmi silné a veľmi extravagantné. Naozaj tou prezentáciou mi pripomína Gucci Rush, že je to silné a extravagantné a skôr na večer, ale nie je to zlá vôňa. A či ma priateľ prekvapil z takéto ručníky na vlasy, ktoré majú rýchlo vysušiť vlasy, bez toho, aby ste ich museli nejak drhnúť a takto, čiže toto je, počkajte, ja vám to ukážem. Vyzerá to takto. A vy si to vlastne buď dáte zozadu, alebo spredu, záleží od toho, ako ja keď si turban robím zozadu, že si dám hlavu dopred klonu a takto si robím ten turban, niekto si ho to robí spredu. A potom tu máte takýto gombík a týmto si to tak nejak zaviažete. Myslím, že keď si viete robiť turban, tak toto nebude problém. A toto je taká tkanina, ktorá veľmi rýchlo akoby nasiakne do seba tú vodu a vy potom stačí, keď o minútku dáte dole a vlastne naozaj máte nie že suché, ale už nie kvapka voda. Čiže toto je veľmi dobrá vec, ja som to mala tiež na wishliste, ale neviem odkiaľ on vedel, že niečo takéto sa mi môže hodiť a kúpil mi takúto rúžovú. A potom ešte aj, toto bola taká bledofialová, to mám v sprche, dnes som to použila, keď som si umývala vlasy. Naozaj tip, toto je z Notina. A ďalšia vec, ktorú mi kúpil, je hodvábna obliečka na vankúš. Ja mám už jednu, ktorú som dostala v spolupráci s Lily Silk, v nich mám aj toto. Ale viete, aké to je, jednu obliečku dáte do prania a medzi tým musíte mať nejakú inú. Takže stále dobré mať aspoň dve obliečky a mám tu aj druhú. No to je konkrétne zo stránky Dream Love. Neviem, proste som to dala do Google, našlo mi túto stránku, že to je najlepšie a vzala som si, no teda on mi kúpil toto. Ešte som tu nežehla, toto som ešte konkrétne nepoužívala, teraz používam tú, ktorú mám z Lily Silk. A tu, neviem ako je to možné, malý rozmer, ktorý sedí na môj extrémne atypický vankúš, takže toto mi sedí perfektne na vankúš. Je taktiež veľmi hladké, taktiež morušový hodváb, nie je to najlacnejšia vec. Jediná vec, ktorá mi na tomto vadí a nevedela som, že tam bude, je, že tu je vyšitý názov tej stránky Dream Love, čo mi príde trošku blbé, pretože ten hodváb má byť na to, aby sa tam robili vrásky, nič sa vám na tvár neotláčalo, pretože to je takéto hladké, jemné a potom bum. Čiže keď ráno zobudím s tým, že to budem mať nalepené na čele, tak to nebude asi veľmi žiaduce, takže dám si to potom z druhej strany a toto Dream Love bude na spodnej strane vankúša. A okrem tejto hodvábnej obliečky na vankúš som potom dostala aj hodvábne gumičky, tiež z tej istej stránky, takáto veľká čierna.
A potom ešte takáto malá tmavá modrá. Chcela som čiernu, ale nemali čiernu, tak je tmavá modrá. A toto tým, že je to morušový hodvá, bude, je také hladké a tak pekne sklzne po vlasov, čiže nebudete si vytrhávať vlasy, keď si budete dávať dole gumičku z vlasov. Takže taktiež takéto gumičky sú dobré si zaobstarať, pokiaľ máte dlhé vlasy alebo sa vám rýchlo lámu. Takže toto tu je super, to som veľmi happy. Mám tu aj oblečenie a toto je takéto bodičko so vzorom tej kohutej stopy. Bodička na zimu zbožňujem. Nebudem sa teraz obliekať, ja budem robiť fashion haul na YouTube, takže potom tieto veci vám ukážem aj na sebe. Ale musím povedať, že tento materiál je úžasný, naozaj úžasný, krásny. A vyzerá to aj veľmi elegantne. A je to aj takéto, že teple, to bude také fajné na zimu. Potom takéto klasické čierne tielko. To. A ešte som dostala jeden sveter, ale ten je asi v práčke teraz, takže to vám ukážem potom v tom fashion haul, ktorý budem nakrúcať, ten asi ďalší týždeň vyjde na YouTube. A posledná fashion vec, klobúk, ten si môžem dať rovno na hlavu. Dám ho dobre. Takto, klobúk. Teraz som spovedala, že budem stále v lete nosiť klobúk, keď bude paliť slnko, pretože proste je to double ochrana, pretože keď máte SPF-ko, klobúk, takto, tak vás to ochrání pred slnkom na 100%. A od brata som dostala mangu, na ktorú som sa hrozne tešila, pretože toto je moje najobľúbenejšie dielo od Junji Ito, špirála. V angličtine to viete nájsť pod názvom Uzumaki a je to taká hororovka. Pokiaľ poznáte Junji Ito, neviem, ako sa to vyslovne po slovensky, takže hovorím to v základnom tvare. Proste toto viete, že to je jeho najväčšie, najlepšie dielo. Proste je to kráľ hororovej mangy, čiže takáto hororovka. A od brata som ešte dostala takúto gumu na cvičenie. Viete, to je takáto vec, čo sa naťahuje a posilujete tým ruky alebo nohy alebo kadečo. Čiže takto, pretože odkedy začala korona som pribrala asi 5 kg. Takže teraz som spovedala, už mesiac cvičím. Intenzívne, naozaj intenzívne. Zapínam si Chloe Ting. Môžem dať na ňu odkaz dole. Ona má na svojej stránke normálne cvičebné programy. Pondelok, útorok, streda. Napríklad teraz som si dala dvojmesačný program a zomieram. Moje nohy zomierajú, moje brucho zomiera, môj chrbát, moje ruky, všetko momentálne ma bolí, pretože cvičím veľmi intenzívne, takže kúpil mi takúto gumu na cvičenie, na posilovanie, v podstate keď nechcete činky alebo takto, tak toto je odpor, myslím, že 1,7 kg, máte rôzne farby, takže takáto obyčajná vec, ale veľmi účinná. A mám tu takú zaujímavú vec, o ktorej som ja ani nevedela, že existuje, ale videla som to v jednom videu, niekto ukazoval a potom som povedala, že Ježiš, však ja to potrebujem, musím toto mať. Takže keď sa ma priateľ pýtala, čo ešte by som chcela po stromček, hovorím mu toto. A on že, čo to je pre Boha? Je to toto, by the way, aby ste vedeli, o čom hovorím. A je to takýto masážny válec. Ono v podstate, je to duté, sú aj také, ktoré vnútri majú nejaký prístroj a vibruje to ešte, ale som si dala iba takýto základný. Teda priateľ mi to kúpil. To je v podstate vás, na ktorý si ľahnete a pohybmi hore-dole, po chrbtici, nohy, všetko si tým môžete premasírovať. Čiže keď teraz je napríklad lockdown, vaša masérka nerobí, pretože ja musím chodiť stále na masáže tým, že mám sedavé zamestnanie, teraz ešte aj cvičím, takže tie masáže naozaj sú dobré, keď to svalstvo niekto rozmasíruje. Teraz aj o hodinu idem k masérke, pretože už môže pracovať konečne, tak sa teším, idem na lávové kamene. To je úžasné v zime, lávové kamene odporúčam. Ale keď masérka nemôže robiť, tak som spadala, toto bude moja záchrana, keď ma bude boleť chrbát. A naozaj, wow, som to skúšala raz, wow. Ale odporúčam si pozrieť video, ako sa to používa, pretože veľa ľudí to používa zle. A našla som také video, kde takí dvaja fyzioterapeuti, alebo neviem, či sú fyzioterapeuti, no proste takí dvaja páni ukazujú, ako toto používať správne, aby ste si neublížili a masírovali to svalstvo tak, ako sa má a dosiahli čo najlepšie účinky s týmto. Čiže toto je vec, o ktorej ste možno nevedeli, že existuje a donedávna ani ja, ale keď som to videla, tak som povedala, že ja to potrebujem, pretože naozaj to potrebujem a je to super vec. Super vec. Takže pokiaľ ste odteraz nevedeli, že niečo také existuje, môžete si tak akoby premasírovať to svalstvo aj doma takouto divnou vecou, tak môžete.
A posledná vec, ktorú tu mám, je, taká, je takýto set čajov. Ja som čajová, takže od priateľa mami každoročne dostávam set čajov, a čo som strašne nadšená, pretože ja v zime každý deň proste musia byť čaje, takže ešte takýto set čajov. A mám rada takéto krabičky, pretože toto potom ostane, človek si tu vie potom, au, človek si tu vie potom dať aj iné druhy čajov a pekne to uskladniť. A posledná vec, ktorú som zabudla, takže to dokrúcam ešte, je tento prehos. Ja stále na posteľ dávam prehos, mám jeden, ale niekedy, keď ho dám do pračky, tak potom nemám čo tu dať, takže takýto krásny, chlpatý, veľmi kvalitný prehos na celú posteľ. To je rozmer 220x200, pretože táto posteľ je 140 rozmer. Takže ešte tento prehos a sa z neho hrozne teším, pretože tým, že steny sú ružové, tak chcela som niečo, čo trošku ešte dodá taký priestor a oživí to tak trošku. Takže týmto ukončím, čo som dostala pod vianočný stromček. Ľudia mi dole do komentárov napíšte, čo ste dostali vy, čo vás po prípade zaujalo. A ja sa na vás teším na budúce.